ak naozaj chceme, aby ten hokej sme nemuseli každoročne riešiť to, že už nemá kto za nás hrávať, že sa nevychovávajú talenty, tak je dôležité aj ísť príkladom. Pretože sa hovorí, že deťom sa už nechce športovať, nemajú k tomu vzťah, pretože niekedy sme naozaj mali problém v detských časoch, kde sme si mohli zahrať. Pretože to ihrisko bolo stále obsadené. A keďže dnes to už tak nie je, treba skôr tie deti motivovať, aby vôbec chceli tam prísť. Ak naozaj chceme vybudovať tu opäť nejakú silnú generáciu, musíme začať už teraz aj tým motivovaním tých detí, aby to vôbec chceli.